always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. Ten tanec je trošku taký, že telo na telo. Povedzte mi, ste vy romantické typy? Ja asi áno. Ja som asi romantický typ. A on mi říká, že som necitlivý muž. A ja mu říkám, že citlivá žena. To chce vysvetlenie. Tak nič, tak ono mi vstúpi na nohu a ja, že au, akože troška spravím okolo toho divadla, ale tak to je akože v rámci foru, tak a to nie je, že no, ako vážne, že tam umieram. Že akože fakt, že au, co sme udelala. Vždycky promeníš. No, to ale tak, to je všetko... Au, teraz sa neviem uvoľniť. Šlapla na nohu. Takže asi tak, no, ale tak to je všetko v rámci fóru, ja, tak ja neviem, prečo by som mal byť žena, ty muž, ale tak môže to byť aj tak. Zle. Najromantickejšia chvíľa v živote. Teraz bola romantická chvíľa, no hovor. Romantická chvíľa, ježišmarja. To už bolo tak dávno. Ja neviem, tak to sú takové tie večeře, príjemné večeře a západ slunce, takové zaujímavé veci. To sú tie romantické chvíle. Fuja, ja radšej nie. Už si takú nejakú večeru romantickú pripravil pre Gabiku? Tak zase Gabike stále, u mňa v tanečnej škole vlastne máme aj takú kuchynku, kde aj variť a tak, takže veľakrát tá mamina niečo nechá, takže zohrievam veci. Ale akože by som varil, párky som uvaril. Áno, párky. A tak to není až také ťažké, no. Ale nepukni, takže, takže dobre. Že vlastne celkové cíti takú únavu u všetkých, že naozaj, že už po toľka tých mesiacov, lebo je to naozaj vyčerpávajúce a že je taká ponorka, že niekedy je pochytíme. Tak ono to hlavne ťažké to zvládnuť s tým životem, ktorý človek je, a to mám napríklad náročný, pretože som kočovný spevák. Ale chodí furt vlakom, no, bere najväčší kufór, ako kúkam koho tam má furt zabaleného a trepie sa na vlak do Prahy, vlakom zase späť. Takže to hodně náročné zvládnout to, takže já jsem z České republiky, takže musím cestovat do jiné republiky na koncert. Ty se sem přestěhovat, jsem se dozvěděl. Ano? Asi ano, asi. Proč? Tak určitě je to, protože například tak říkala... Asi jsem je na Slovensku. Nechceš to říkat za mě všechno? Jsem. Já si odhovorím a jdem. Jdem někam. Tak máš solo, pojď jak se. Tak líbí se mi město hodně. Lákají mě ty příležitosti toho města. Praha je hodně dál než Bratislava od města bydliště, takže jsem tak spokojená tady na Slovensku, když jsem tady. Keď se pochytíte, tak prečo? Čo spôsobuje akože také tie konfliktné situácie? Tak je to celkové vypätie, lebo naozaj to niekoľko hodín denne trénujeme a teraz ešte to bolo sťažené tým, že 2 minúty, do toho 30 sekúnd nejaké solo, to znamená najťažší tanec, odrazu najdlhší a ešte solo k tomu. Tak niekedy to nevychádza a samozrejme koľko hodí na tréningu, tak niekedy sa stane taký výbuch, ale tak my máme také výbuchy a po 5 sekundách už to je v pohode. Takže my máme šťastie, že sme oba takový typy, že když začneme hárať, tak proste jeden z nás odejde, buď ja nebo on. Ale stalo sa nám, že sme byli zavření v aute, bohužiaľ. Takže sme na sebe řevali v aute. Chceme vystúpiť na Novom moste. Stáhli walking cam, ale ďakujem, že... Tých ostatných autov. Som musel otvoriť okna, keď začala kričať, lebo intenzívny zvuk, ale pekný, akože myslím, že taký ten hlas nevácky. Keď ste sa pohádali, kto bol ten, kto inicioval potom nejaké udobrenie? A tak to bolo tak vzájemne. Vzájemne, fakt. Veď, a ty si taký ústupčivý typ, je? Jo, tak určite. Tak snažím sa držať dobrú atmosféru, aby sa usmievala. No, nikdy mu to nejde. Nikdy on je ten strujce toho, že se neusmívám. A to prečo? Protože. Každám, chcem vymeniť celebritu.